Priatelia, všetkým vám prajem krásne popoludne. Verím, že vám štrúdla chutila. Odporúčam ešte zobrať si dobrú vodu do ruky. Pitný režim je pre nás dôležitý. Ako sa máte? Spokojnosť, dobre. Kto mlčí, svedčí, začneme týmto. Budem to brať ako odpoveď. Veľmi sa teším, že vidím medzi vami známe tváre. Ja som totižto človek, ktorý je nesystémový. Ale keď stretnem človeka, s ktorým som už niekedy robil, tak mám častokrát od neho veľmi silný feedback, pretože sme spolu niečo zažili. Na zdravie. Michalovi, ktorý má dnes meniny. A všetkým, ktorí ste tu Michalovia v sále. Bolo spomenuté, že som choreograf, čiastočne režisér, vyštudovaný u profesora Nosáľa. Robil som profesionálnej branži, trošičku som tancoval v Lučnici v Sľuku, v armádnom umeleckom súbore. A neskôr som teda dostal ponuku do Zvolena urobiť z vojenského folklórneho súboru profesionálne teleso. Tak sme 7 rokov sa hrali s Janošikmi na nejakú kvalitu, ktorá v tomto regióne doteraz nebola. Bolo mi veľkým potešením, že som túto vec mohol realizovať, pretože Stredoslovensko je jednoducho bohaté na talenty. Tá profesionálna sféra tu nie je až tak silne zastúpená a práve preto som ako vyštudovaný choreograf prišiel s tým cieľom, že budeme rásť po každej stránke. Postupne som ale zistil, že som musel si vytvoriť zázemie. To znamená nie len mať organizáciu, ktorá nám bude vytvárať možnosti, ale zároveň si vychovávať tých ľudí. Vždy som hovoril, ja budem tvorca, ja budem kreatívec, ja budem choreograf, režisér, nebudem musieť byť pedagóg. Na to sú lepší pedagógovia. Mal som okolo seba pedagógov plno a veľmi dobrých. Až som postupne zistil, že vlastne ten choreograf sám musí robiť pedagóga, pretože jednoducho pracujem s ľuďmi. Pracujem s interpretmi a zároveň pracujem so spoluautormi, pretože pre mňa sú tanečníci vlastne výkonný nástroj. Ako náhle ja mám nejakú ideu, musím ju proste prevteliť cez nich do výsledného tvaru a pokiaľ oni dokážu zhodnotiť to, čo ja im ponúknem ako motivátor, ako tvorca, ako ten kreatívec, tak potrebujem, aby oni s tým ďalej fyzicky a duševne narábali. Tak sa vlastne stávajú spoluautormi môjho diela. V konečnom dôsledku vlastne prenášam zodpovednosť za to, čo vidí divák na nich. A potom od nich prichádza tá ďalšia väzba na vás, na divákov. A teraz je to momentálne také, že vy teraz počúvate, pozeráte a toto ja nemám rád. Preto si prosím vás, zohrejte ruky, pripravte si ich, tak si ich poumývate dobre do tepla a skúsime urobiť taký ten letný vietor, dobre? Dneska je slnko, šúchajte čo najhlasnejšie, dajte si ruky k mikrofónu, prosím, a šúchajte, šúchajte, šúchajte. Dobre, niektorí ste dobre rozdýchaní už po workshope, takže je to fajn. Tak, umýte si tie ruky až vyššie. Budúci rok budeme robiť, dohodneme sa ešte s Michalom, workshop, dobre, tak budeme potom prakticky. Fajn, a teraz vás poprosím, všetci povedzte svoje meno naraz, 3-4. Martin Urban. Dobre, skúste celé, lebo chceme sa identifikovať ako nomen omen. Skúste ešte raz. Martin Urban. Výborne, ste dobrí? Stihol som tak 5. Tak začneme takto. Ja sa volám Martin Urban. Tam, tadam, tam. Počujete to, aký taký vláčik? Moje prvé auto bol Trabant, také podobné, to je tam, tadam, tam. A keď to prevedem do toho rytmického modelu, tak mám vlastne svoje meno v rytmickej podobe. A teraz vás poprosím, skúste si takto zahrať na vlastnom tele vlastné meno. Povedzte ho ešte raz, počúvajte, čo z neho ide, aký rytmus a zatlískajte to teraz. Sa mi páči, často sa stane, že Martin Urban. Počkaj, ale ako sa voláš? Ja som Maťo Urban, čau, ty si Martin Urban. Aha, takže nie Martin Urban, ale Martin Urban. Takže Roman, ako sa voláš? A teraz to skúste ešte raz. Zatlieskajte si vlastné meno. Tak vítajte vo svete rytmu, ktorý je vlastne základom pre to všetko, čo my potrebujeme ako tanečníci, ako muzikanti, ako umelci vnímať. Bol by som veľmi rád, keby sme dokázali vnímať hudbu, spev, tanec, prejavy našich detí, všetkých okolo nás, vlastne ako súčasť prirodzeného života. To, že keď chodíte, to, že keď dýchate, to vlastne všetko je rytmus. Srdce moc nepočúvame, ale ten dých častokrát áno.
Skúsili ste sa hrať niekedy v poslednej dobe so svojím dýchom, okrem tých, čo ste sedeli vonku? Ten rytmus je pre nás niekedy kľúčový však. Ale zabudáme na to myslieť. V hudbe, v ruchoch, ktoré sú okolo nás, všade je vlastne hudba. Teoretická prednáška, katedra hudobnej kultúry. Základné formálne zložky hudby sú melódia, rytmus, tempo, dynamika a všetky agogické časti. Hej, aby som vás tu nenudil týmito vecami, to isté je vlastne aj v tanci. A potom jeden šikovný, múdry docent povedal, že ale však môžeš to kľudne robiť tak, že však tanec je hudba, lebo to je pohybová interpretácia hudby, tak keď môžeme malovať hudbu, môžeme ju aj tancovať. Takže vlastne tanec je hudba, aj keď niekedy sa tancuje bez hudby. Ale samotný pohyb má svoj rytmus, má svoju dynamiku, svoje tempo a všetky tie zmeny, ktoré s tým súvisia. Kedy ste naposledy tancovali bez toho, aby ste si mysleli, že tancujete? Keď ste boli malí, tancovali ste častejšie ako teraz však? Nie? Teraz je to lepšie? Tak to je super, to sa teším. Ale podstatné je to, že naše deti tancujú úplne spontánne. A my už ako keby sme na to zabudli. A preto by som bol veľmi rád, keby ste skúsili, keď vidíte z tejto sály dneska, akokoľvek budete unavení alebo namotivovaní rečníkmi, vnímať svoj pohyb ako tanec. A keď budete vnímať seba ako tanečníkov, ako ľudí, ktorí vykonávajú niečo pre seba, pre svoj vlastný pocit a možno cez estetickú kategóriu, tak potom to bude iné. Bežné veci, ktoré robíme každý deň, môžu byť iné. Už len tým, že si uvedomíme, že sú iné, lebo ich tak chceme vidieť. To stačí. Pre mňa ako tanečníka, vždy keď som vyšiel na javisko, bol ten moment výjsť tam, postaviť sa a zatancovať vo vzťahu s hudbou, vo vzťahu s partnermi, s tým dielom, ktoré interpretujem, vždy veľmi silný zážitok. Patril som medzi tých tanečníkov a našťastie aj ľudia, s ktorými som bol na javisku, že som to prežíval veľmi intenzívne znútra. Poznám mnoho mladých ľudí, s ktorými pracujem, ktorí tiež tento pocit majú. Mám to šťastie, že takých máme aj v mladosti a že ich vedieme k tomu, aby to prežívali. Aby to nebolo, že vidiem, otancujem choreografiu na hudbu, ktorá tam je. Niekedy to je vidieť na takých fotkách, keď si pozriete zábery z predstavenia a vidíte tých profesionálov, ktorí si odrobia svoju robotu a potom takých mladostiakov, ktorí prídu po tých profesionáloch a je v tom duša. Toto je to podstatné. Ten prežitok, ktorý si sprostredkujete tým, že vidíte von a budete vnímať sami seba ako umelcov, akejkoľvek malej miere, v akejkoľvek kvalite, už vám to dáva niečo viac, ako máme bežný život. Teším sa na to, koľko tanečníkov teraz vyjde z tejto sály a skúsi si to. A keby ste si chceli niekedy naozaj zatancovať, tak vás pozývam na tančiareň, ktorú by sme chceli v priebehu októbra, novembra naštartovať. Taká pohodlná, príjemná tančiareň, kde sa zídeme a budeme sa zaoberať tými príjemnými vecami. To znamená, nebudeme sa snažiť ukazovať, kto vie lepšie zatancovať. Ani sa nebudeme veľmi snažiť sa naučiť tancovať. Len si jednoducho prísť zatancovať. Taký refresh. Keď som bol ako lúčničiar solista, tak som chcel byť čo najlepší. Nikto mi vtedy v lúčnici nepovedal, že ten princíp je na niečom inom. Nemusíš byť taký dobrý, ako boli tí pred tebou, alebo ešte lepší. Stačí, aby si tam priniesol niečo nové. Toto, keď sa človeku podarí, keď tento rozmer myslenia príde, tak hovoríme o pridanej hodnote. Je to v každej branži, je to v každom stupni myslenia a vedenia, ale dôležité je, aby sme si uvedomovali, že ten stupeň môže ísť ešte o jeden stupeň viac. A ak to ešte skúsite raz posunúť, tak to už je tvorba. To znamená, prvotná myšlienka je stvárnenie, zamyslieť sa, že či toto je ten správny spôsob, ak áno, ak sa rozhodneme pre jednu z tých možností, ísť ďalej. A potom ešte raz. A vtedy je to už väčšinou o tom, že vznikne väzba medzi interpretom a divákom. Ak je interpret uveriteľný, ak priamo ponúka emóciu dopredu, v takom prípade na ňu zareaguje aj ten partner, ktorý vníma to dielo. Či už hudobné, tanečné, vizuálne, akékoľvek iné. A ak vy budete mať z toho nejaký pocit, v tom prípade tú energiu pošlete ďalej. Môže byť aj opačná, to nemusí byť len o daj to isté, čo si dostal. Naopak, môže to byť aj úplne opačná emócia.
A dôležité je, nakoľko ten človek, ktorý je na javisku, toto dokáže znovu rozprúdiť a vytvorí cyklus. Tam sme. Ak teda myslíme o tanci ako o estetickej kategórii vyjadrovania citov v čase a priestore nejakým estetickým spôsobom, alebo jednoducho prežívanie, ktoré máte sami pre seba, bez toho, aby ste mali diváka. Ak vnímame tento rozmer ako kľúčový, tak dokážeme vlastne ten istý princíp presunúť do všetkého ostatného. Ja vám teraz pustím dielo majstra Andrew Lloyd Webbera, kratučko. Pravdepodobne poznáte jeho najznámejší muzikál, volá sa Phantom Opery. A toto je čas Maškaráda. Vchádzate do tanečnej sály, priatelia. Vyberiete si partnera. A dámy vás vítajú. Stačí, aby ste sa cítili elegantne. Nič viac. Stačí sa cítiť dobre. Dobrý deň. Dobrý deň. Dáte si drink. Vítajte. Ako sa vám darilo tento týždeň? Fajn, ďakujem pekne. A vy ste... Nie, vás nepoznám, prepáčte. A teraz? Aha, na schodok hore. Umelci. Baletný súbor. A pridajme sa k nemu. Zatancovali ste si? Alebo ste len čakali, čo poviem ešte? Jasné, čo ten Urban zase vymyslí. Potreboval som len, aby ste sa skúsili trošku vcítiť do tej hudby, aby ste si vytvorili vlastnú emóciu. Ak si ju máte, tak je dobre, to mi stačí. Časovanie ešte máme dobre? Kde si to hovoril, že to bude? Dobre. Tak, poďme teraz trošku ku tej tvorbe. To znamená, máme takúto hudbu, máme svoje možnosti, aké máme interpretačné, máme techniku, nemáme techniku. Nie je to až tak dôležité. Dôležité je, že keď prijete k takejto hudbe, tak má byť pre vás motivujúca. Hudba takáto motivujúca veľmi je. Hej. Je to jedna z choreografií, ktorú som staval asi 6-krát. Každú svoju choreografiu by som znovu rád prestával. A vždy je to závislé od toho, nakoľko som v súznení s prostredím, s javiskom, s ľuďmi, s interpretmi a s tým, čo z toho nakoniec vylezie. Proces tvorby je v podstate od drámetu, dramaturgie, cez tú formu, výber vyjadrovacích prostriedkov, až teda po zahadzovanie všetkých možných vynikajúcich nápadov, možno v oblúku vrátenie sa na začiatok a potom to môžeš jednoducho nechať na tých tanečníkov. A už keď to funguje u nich, že už tá projekcia do tých interpretov tam je, vtedy prichádzajú tie čarovné momenty. Povieš si stop. Keby si mal ovládač na video, bolo by to fajn, vrátiš si to. Problém je v tom, že človek je človek. To znamená, aby dal tú istú variáciu znovu, to nie je také jednoduché. To znamená, je to hľadanie a hľadanie a hľadanie a tvorenie a znovu tvorenie až do momentu, keď to dáš na javisko. Takto pred rokom, respektíve rokom a pol v máji, sme mali výročie Univerzitného folklórneho súboru Mladosť. A moja posledná choreografia, ktorú sme tam vytvorili, bola presne taká, že tí tanečníci ani nevedeli, že či vlastne choreografujem alebo nie. Pýtali sa, kedy už konečne začne stavať, tak ako boli zvyknutí, že im ukážem presné kroky, že im poviem, teraz idete, takto máte frontálu, tu idete diagonálu, pozor, tu máte prienik. Ale ono zrazu ten tanec tam bol. Zrazu to bola choreografia a zrazu sme proste zistili, že tí ľudia si spontánne tancujú na javisku, tak ako sme chceli, vo formách, ktoré sme my narežírovali. A dovolte, aby som vám predstavil spoluautora toho diela, je to Táňa Urbanová.
moja manželka a zároveň spolutvorca, ktorý je lepší choreograf ako ja a lepší choreograf ako mnohí iní. A mám tu čest podpisovať sa pod jej tvorbu. Je to super. A dôležité je, že to videnie toho javiska a videnie tých tanečníkov má také iné. A teraz už keď hovorím a zneužívam situáciu, že si tu táni, tak poviem to, že to videnie je práve to kľúčové. Môžeš nastaviť vec tak, aby bola dobrá. Dnes má výročie fantastický súbor, folklórny súbor Partizán, teraz už z Banskej Bystrice, nie zo Slovenskej Ľupče. A majster Igor Kováčovič roky rokúce vytváral najvyšší možný štandard, ktorý sa vôbec v tanečnom umení vo folklorizme dal dosiahnuť. V súčasnosti je potrebné vidieť trochu inak. To nie je kritika, to je konštatovanie. A práve to vidieť tú vec z iného uhla pohľadu, mať nad tým nadhľad, nám dáva práve príležitosť nájsť nový spôsob sami seba vyjadrenia. Sme ritualizovaní, máme systémy, každodenné systémy. Dostáva nás to do niečoho, čo nás možno trošičku už aj tak utláča. Sú na nás zo všetkých strán vyvolané tlaky. Musíte publikovať, robiť výskumy. Je potrebné, aby ste stíhali všetky veci, ktoré robíte. Zároveň robíte niekoľko ďalších rovín, ktoré sú mimo vašej branže alebo mimo vašej práce. A toto všetko sa musí spájať u vás. Ako náhle toto máme zvládnuté, tak nastáva istý systém seba uspokojenia. No lenže my sa nesmieme uspokojiť, pretože potom to pôjde smerom dole. V mojom prípade to nastalo niekoľkokrát a práve tá tvorba ma vždy vráti naspäť v myšlienkach tam, aby som bol progresívnejší. Či voči ľuďom, s ktorými pracujem, pretože jednoducho je to zodpovednosť, alebo sám voči sebe. Verím tomu, že na najbližšej tančiarni si zatancujeme niečo, čo bude pre vás všetkých veľmi príjemné. Starý tanec, Letkis sa volá, je veľmi jednoduchý a tancovali ho naši rodičia. Predpokladám, že v tejto sále nie sú ľudia, ktorí by to zažili na vlastnej koži priamo. Skvelé, skvelé dámy, teším sa, lebo je to naozaj veľmi vtipný a milý tanec. Takže vás poprosím, príďte sem dole a... Dobre. Takže na tančiarni dohodíme sa tak. Je to ritualizovaný tanec, jednoducho je tam konkrétna kroková väzba a tá sa opakuje, má ale jednu charakteristiku a to je, že je cyklická a pridávajú sa k nej ďalší ľudia. Takže je to taká jeden mašinka, ale v kultivovanejšej verzii. Ale sprostredkuje nám jednoduchú vec a to je, že keď sa naučíš jednoduchú krokovú väzbu, tak ti to jednoducho už ide. To už není problém. A od momentu, keď sa prestaneš trápiť tým, čo tancuješ, prichádza tá emócia a tá emócia ti nakoniec dáva vlastne pocit seba uspokojenia, naplnenia a najčastejšie zábavy. A to je práve to dobré, to čo chceme. Zábava, ktorá nám prinesie potešenie, zábava, ktorá je pre nás zároveň výzvou a zábava, ktorá v konečnom dôsledku nám pomôže naštartovať aj kreativitu a akékoľvek ďalšie procesy. Priatelia, myslím si, že vám môžem popriať len jednu jedinú vec. Tancujte cestou odtiaľto, tancujte každý deň, myslite kreatívne a nebojte sa nachádzať vždycky tie nové veci. Na to sme dneska tu. Pekný deň.